Kto začína? To musíme rozhodnúť. Nie, strihneme si. Dáme, že raz, dva, tri, hej? Áno, ja dám kameň. Dobre. Raz, dva, tri. Ja dám nožnice. Normálne. Ja dám nožnice. A ja dám papier, hej? Dobre. Raz, dva, tri. Takže začínaš. Šáhni do toho a vyber niečo. Prvé, čo sa dotkneš, to vyberaj. Takže koaly, hej? Jaj, ten svoj položiť? La. No, pomohla by si. Aj tam Rubikovú kocku pod to. Áno, si dala. Tak ešte ráno. No vidíš, že to ide, keď chceš. Vybavené. Takéto vanilkové koalové chutky. Story making game. Pozri sa na to. Ide to trhnúť. Ja neviem, čo tam špekuluje. Môžeš ukázať. Kvôli tomu to rozbaloval. Povedz nám, ako to chutí. Myslím, že sme s ochutnávkou skončili. Až také? Ale je to zlaté, pozri. Ten keks je taký príliš umelý a tá vanilka moc nie je vanilková. OK, chápem. Tak 2 z 10. Chápem, čo hovoríš, ale tá vanilka mi nepríde až taká zlá. Je nové, jo. No, nech sa páči, vyskúšaj. Cítim to. Hej. Ono to nie je až také zlé a každý keksik má inú koalu. Také zlé, jak to popisuje. Ja by som tomu dala tak 5 z 10, ne? Ty budeš ešte piť juicy. To je jedno. Ako on sa... Keď ti bude zlé, ja za teba neručím, hej? 4 z 10. Ale lepšie. Lebo tú umelú keksíkovú chuť zvonka to teraz odstránilo. Fuj. To mi pripomína žradlo pre korytnačky. By som mala vedieť vyťahnuť takto. A ono to tam ostalo. Počkaj, neviem. Ono to tam ešte... Keď som sedel v rybárskom obchode, prisahám Bohu teraz. Ja to okoštujem, hej, ale... Nie je to. 0. Je to spicy. Je to riadne štipové, ty kokos. Myslím, že som vytiahol presne to isté. Není tam to isté. A tenka. Mr. Beast. Ukáž, jak to vyzerá, ten bar. Aha. Okay. Tu hore, čo polámal David, je že share. A potom tu na spodku... Nie je to sladké? To dobrá čokoláda, to je celkom. Asi by som si to nekúpil pred mílkou, ale určite by som si to kúpil skôr ako študentskú. Viete, čo mi to pripomína? Tie lacné kalendáriky, čo máte, vieš, že za euro vieš kúpiť taký kalendár. Poľská taká, nie veľmi dobrá. Dobre to je. Oh, let's go. To Davidovi nechutilo, lebo to sú fakt super perci. To tu dávam 10 z 10. To si chytil. Oh! Čo znamená deal? Takže to je taká iba kvasná ničina. Akože nechcem nič hovoriť, ale fakt to nevonia dobre. Deal, ino. Proste tá uhorka je presne taká, jak tie kvasené, s jedným jediným rozdielom, že tieto nechutia dobre, lebo sú také prezreté podľa mňa. Domáce mám rád, toto mi nechutilo vôbec. Máš na zabitie chuti. On to bol Pikachu. Vyzeralo, keby to bol Pikachu kedysi. Je to dobré. Sice je to také suché a umelé, ale... V pohode, ale nedal by som si to, že wow, také úžasné. Takéto Brain Blasters, prosím pekne, jahoda, citrón, jablko, čučorietka. Vonia to ako cukrová vata. Podľa mňa to bude ako burizony. Taká guma je v tom, je cukrikoidné, toto je dobré. Také jak malé žuvačky, kebyže ješ. Summer Paradise. Peach Lyche. Nie, je to Peach Lychee a Elder Color. Ja cítim tú uhorku, jak na mňa vystrekla. Fuj. No ja ponúknem tebe, hej. Necítim toho chuť vôbec. 6-10. Je to také, keby som jedla tyčinky bez soli. Čo to je? Kato. Kato. Lychee juice drink. A to je také, že
Vonia to ako mydlo. Nie zlé. Také umelé. Počkaj, to je zloženie. Ličí šťava z koncentrátu šťavy zličí 25%. Moči! Bubble milk tea. Aké je to mekučké. Nie je to zlé. To lepkavé. To je jediný downside. Také lepkaidné. Ale nedal by som si to znova asi. Ja hej. A to bude zase proste oné močiar, budem sedieť medzi Shrekom. Ovoňajte to, dobré? A v tom sa obaluje, prosím, pekne suši. Keby tam necítim cesnak, Enger, chutí to ako keby si jedol šupku z lososa. Vieš tú kožu, tú druhú časť. Matcha poky, hej, milky matcha doslova. Máš šerovať happy penis. Dobre to vonia. It actually does. Toto dávam tak 9 z 10. Toto je fakt. No toto bolo určite lepšie ako hento druhé. Áno. Oh no. Čo si uhorku? Oči som vyťahol, oči. Ale to je okolo nich nejaká pleseň, okolo tých oných semiečok, nie? Ty si poseň. Akože vonia to dobré. Vieš, ako to bude fungovať teraz? Keď si dáš kukuricu, tam hodíš kako a máš kukuricu ešte stále tam. Skončíš na vecku, vykakáš sa a semiačka tam budeš vidieť. Nie. Toto je jahoda. Toto ti nechutí, hej? A vzadu by si mal mať nálpku alebo dačo také. Gríža zlisovaná. Dobre, dobre, dobre. Vieš, ako to vonia? Nie. Ako čipsy obyčajné. Tak to je chrunkové, ale. Dobre to je. Takýto je balík, hej? A toľko tam toho je. Boba tea. Ale dobre to vonia. Jak taký spálený popcorn. Takú sračku chytí. Nesquik tam padá. Sú tam guličky, hej? Guličky. Taká umelina to je. No vyzerá to dobre. Aj to chutí dobre. Koľko tomu dávaš? Aj kľudne 7. To je dobré. Ja 6, no. Čo vybereš, prosím ťa? Ono to dobre vonia a dáme vyberať. Viem si predstaviť, že to bude dobré, on to treba zriediť, lebo je to neskutočné. Kyselkáve. Koľko tomu dávaš? 3. Tak 4. Oreové. Tie kapsulky. Jak to vyzerá? What the fuck is that? Hodí sa mi to k tomu. Potom toto je, že mega dobre sladké. Nie no, nejedol by som to asi len tak. Rybka! Teraz mi spadne, ne? Dobre. Máme tu fripsy, ale bacon. Nič nám k tomu nepovie, hej? Dobre. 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 Prvýkrát niečo, čo si dáva viackrát, hej, samostatné. Oranžová Arizonka. Ja moc pomarančové nemusím, ale nie je to zle. Ale je to dobré. Nie je to čajové, ale je to ako limonáda. Krunchi Hesse. Takže vraj real cheese by the way, hej? Taká výrazná úplne aroma toho. Čo je? Akože tieto mi chutia fakt, že by som si ja kúpila. 12 kusov dokopy je celkom úlet. Ale sú dobré. Oh no. Bastards. Jak to bolo v Matrixe? Tak máte teraz šancu vybrať, či bude mať ja modrú alebo bia. Kto dlhšie vydrží bez reakcie, tak ten druhý mu platí obed. Kde je tá kyslosť? Vnútri bude. Nie je to kyslé. Nie, to príde. Ja už mám deravý ten cukrík skrz na skrz, takže u mňa to už kyslé nebude. Slabota. Vypluj. Špinavé sú. Vypluj. Drž to. A mi dá po prste. Ale nie tú chujovinu, ten obal. Ale to nebol kyslé. Ja neviem. Majoriho poky, hej? Tie sú dobré. 10 z 10. Ideme ďalej. Koko moko, či mogu. Kokonat, hej? A strawberry. Tá jahoda je trošku príliš umelá. Ten kokos je tam hrozný, to nechutí ani ako kokos. Konečne. Ono to nemá ani jadierka, ani nič. Kyslá uhorka, nič iná, hej? Koko Chupa Chups keksy. Je to taký kokosový KitKat.
Máme Hello Kitty. A vonia to dobre. Také brownies. Zatiaľ toto fakt, že zo sladkých najlepšie. Cheese, cookies and cream. Nie je to vyslovene zlé. Double drops. Kvapni si, ja ti kvapnem. Počkaj, alebo je to mokré. Nezájem. Daj mi do oka. A ako si to inak chceš dať vlastne? Takto. Dám si obe. No už si to aj tak spravila, tak what the fuck. Kvapka ti z toho! Chutí mi to ako uhorka. Uhorka? Nechutí mi to. Vieš, čo máš cítiť, ale vôbec to tam nie je. Gengar pochovka, no jasno. Toto je vpravo. Fuj ťa, keby sa niekto dosral. To ty smrdí. Nie, keď sa to otvorilo, tak to malo si nejakú divnú vôňu. Nie je to také zlé, jak on sa tvári. To, čo som vám minule ukazovala. Nevyzerá to vôbec vábne. Dáte tu? Má byť žuvačka, by the way, hej? No nie je to fajn. Tak si predstavujem, že vonia kokosové mlieko. Možno to bude tým, že je to, že kokosové mlieko. coconut milk drink. Tam aj kúsky kokosu. Teraz rozmýšľam, že či my sme... Ale je to dobré. Ja viem, že to je dobré. Máme ochutnané všetko. Daj tu svoje top 3. Toto by som tam dal... dám 4. A poradovo, že raz, 2 a 3. Moje top 3, tá malá rybka, tie malé kukisky. Ja tieto dva. Toto nie je top 3, ale fakt, že také, čo sa oplatí z toho kúpiť. Majte sa krásne.